Tie 3 metre musím ešte prekonať, keď ťa chcem dobehnúť a potom už bude chýbať iba nejakých 15 cm. Závodím na to, závodím. Mne sa čínajú tom vtákovi obrubníku. Fáza 1. Fáza 1 sa asi po 10 minútach predčasne skončí. Ale 10 cm to je medzinárodný štandard. Si to trochu zvláštne pri dverách zamknutý na 2 západy. Prepáč. A potom to zase pokračuje. Ako si tam stál so založenými rukami a otočil si sa ku mne. Veľké topáky. Práve v podvečer, keď si nevedel, či máš zasvietiť alebo radšej zapnúť rádio aj kvôli presnému času. Keď svetlo začína modrať a ešte stále teplo, vtedy ani ja nevychádzam pred dvere. Fáza 2. Fáza 2. Trochu ťa strasie, potom sa otočíš a oblidáš si cez pleca len také špiedu. Čo si vidí pred sebou? Ráno stolátor, šitné plecia, dých pohľad z okna. Kto je to tam? To je predsa auto, hotovo. Fáza 3. 5 minút, pokovník, solníčka, korenička, než len zmiznúť odtiaľto, len zmiznúť odtiaľto. Opatrné objatie. Časť 1, 2, 3. A teraz už stojíš. Vieš, čo sa mi stalo? Povedz. Pokojne si ma mohol ešte raz, alebo viackrát po tajomky poboskať. A vonku sa potom tváriť, že sa nič nestalo. Aj keď zostaneš sedieť alebo stáť tam, kde sedíš alebo stojíš, vieš, čo sa mi stalo? Povedz. S metrom alebo bez. Lebo ja ten metr môžem nechať pred dverami. A to síce nič sa nestane. A nie len po vlaku, človek nemá ani len tú najmenšiu možnosť. Vidíš to? Vidíš to? Počuješ? Áno, fáza 1 trvá 10 minút, to je medzinárodný štandard pre prvú fázu. Medzinárodný štandard aj v tme, keď sa mi potichu prihovoríš a potom sa to všetko postupne skončí. Ja už nič nepreratúvam. Nejaké družkové vedomosti v krajinách o mori. Ja už neprepočítam jediný centimeter. Jeden centimeter. Ešte to tak. Pokojne si ma mohol ešte raz, alebo viackrát po tajomky poboskať a vonku sa tváriť, že sa nič nestalo. Mohol si sa dostať k veci, ale potom by si nevedel, čo ďalej, čo sa môže ešte stať. Neviem, či to teraz zvládnem, ale prečo nie? Tak dobre. O-P-A-Q-U-E. Znie to dobre. Tak to by sme mali. Koniec, viac už nič presné.